Ahojte všetci, čaute, vítajte. Táto nová séria bude nielen pre tých, ktorí brúsia na Tormeku, ale pre každého, ktorí brúsia svoje nože doma a chcú sa zlepšovať, alebo vlastne nechcú zanedbávať svoje nože a udržiavať ich ostrosť. Ak sa ti táto séria bude páčiť, v prvom rade by som ťa chcel poprosiť o jeden like, o jedno zdieľanie a keď sa ti bude páčiť, napíš do komentára, že chceš takých videí viac. Hneď ako na úvod začíname s porovnaním Lansky a Worksharp tejto brúsky, týchto dvoch brúsnych sád. Lansky má hodnotu 65 € predajnú a Worksharp má takisto 65 do 70 € predajnú hodnotu. Brúska Lansky je dosť labilná ostrička, o ktorej potrebujeme vedieť to, že ti umožňuje brúsiť iba len 4 uhly, to je 17, 20, 25, 30. 17 je odporúčaná na malé kuchynské nože, lebo táto brúska ti neumožňuje brúsiť dlhé kuchynské nože, iba len tie kratšie. Potom tých 20 máš tiež skôr na také kuchynské nože, na malé fileťaky, ešte tie ti toho vojdu. A potom uhol 25 až 30, tie už sú odporúčané skôr na lovecké nože. Ale táto brúska ti umožňuje dokúpiť si ešte ďalšie brúsne kamene, ktoré stoja od 10 € až po 40. Možno už dá sa kúpiť na rôzne sady, ako vidíš tu, alebo tu sú zaoblené, sú potom trojuholníkové, sú rôzne kamene, ktoré proste do toho si vieš našpanovať a vieš si s nimi brúsiť. Ale jediné veľké plus je tu pri tejto brúske, že táto ti umožňuje brúsiť aj karambity, ktoré vidíš tu takéto karambity, keď máš tu, tak tie vieš brúsiť s touto brúskou, plus vieš brúsiť ešte aj svoje zubkované nože s touto brúskou. Ale zas potrebuješ vedieť stále to, že je táto brúska labilná a základná cena je 65 € síce, ale vieš si tam ešte stále dokúpiť za ďalších 25 jednu svorku, aby ti držala na stole, ale stále potrebuješ tú brúsku držať zo zadnej strany a stále ostriť svoje nože. Pozor, potrebuješ vedieť jednu veľmi dôležitú vec pri Lansky. Keď zle dotiahneš svoje nože a tvoj nož nebude dobre sedieť v tejto brúske, tak ako tu vidíš, nebudeš mať presne pravý uhol na tvojej brúske, tým pádom padáš o možno 2-3 uhly, takže nebude tam presne uhol tých 25, ale možno tam bude uhol 22. Keď máš tam nastavený uhol teraz momentálne na 17 a keď zle si dotiahneš proste túto brúsku, možno padneš na 14 jednu stranu a možno druhá strana bude zase iná. Takže odporúčam presne pozrieť túto brúsku, keď budeš brúsiť a predtým, než si nastavíš svoj uhol, rob tak, ako to má byť, lebo môžeš reprofilovať úplne svoje nože a nebudeš potom spokojný s výzorom tvojej fazety, lebo možno budeš mať tak fazetu, že jedna strana bude vyššia a druhá strana bude možno nižšie. Preto sú niekedy aj také veci do toho, že si niekto vyplní medzi tou časťou, do ktorej dávaš nôž, dá tam nejaký hrubší papier alebo nejaký kartón alebo lepidlo, izolačku a pod izolačku ešte niečo, aby presne tento rozdiel vyplnil, lebo musíš tam mať symetricky ten držiak v tomto. Tento princíp je úplne rovnaký pri každej jednej brúske, či už pod uhlom, či KMFS, či Worksharp, či Lansky, to je už úplne jedno. Ale už sme zase pri cene nejakých 90 €, keď už kupujeme za 65 základ a keď si chceme pripevniť brúsku plus za 25, tak už zase je to viac peňazí. Ale pri tejto brúske, ako som spomínal, nie je táto brúska ideálna absolútne na brúsenie dlhých kuchynských nožov, lebo musíš vedieť to, že tá tyč, ktorú ku tomu dávajú, je extrémne krátka, takže ti možno umožňuje brúsiť do 8 alebo neviem 7 palcové, 8 palcové alebo ešte menšie nože. Takže z tohoto hľadiska nož, či vlastne brúska je skôr na lovecké a vreckové nože. Ďalšiu vec, ktorú potrebuješ vedieť, že pri brúsnej sade, ktorú objednávaš, dostávaš ku tomu 4 zrnitosti brúsnych kameňov od 240 do 1000, kde si vieš svoje nože brúsiť. Ale keď tvoj nož nemá žiadne zúbky, tak ešte nenič tie svoje ostatné zrnitosti. Ty nemusíš každý jeden krát prebrúsiť svoj nož od 200 do 1000, ale keď tvoj nož iba len niekde nereže, tak rob to iba len s 1000, aby si šetril svoje predošlé kamene. Inak stojí jeden kameň takýto na túto brúsnu sadu od 10 do 40 eur. Samozrejme, keď kúpiš sadu, je to výhodnejšie, ale rôzne sú ceny.
A dostaneš ešte aj olejček v tejto sade, kde si vieš ošetrovať svoje kamene brúsne. To by som odporúčal každému, aby ste mali čo najdlhšiu životnosť týchto brúsnych kameňov vo svojej sade. Teraz čo na to? Worksharp! Na rozdiel od Lansky máme tu na takej istej cenovej kategórii značku Worksharp, ktorá vlastne stojí 65 eur, ale zase tu máme nejaké tie minusy, ako sme tu mali tie plusy. Napríklad tento brúsny systém nevie brúsiť zubkované nože ani karambity, ale umožňuje vám rýchlejšie nabrúsiť nož bez toho, aby ste museli vyberať a meniť nejaké tie zrnitosti na vašich tyčkách, tak vlastne oni vám tam pridali túto tyč, ktorú vidíte, a umožňuje vám nabrúsiť nož až do 10 palcov, ktoré už je trošičku väčšie než Santoku, takže kuchynské nože sú vítané v tejto brúske tiež, ale táto brúska je zase nejak trošku ľahšia, ktorú potrebujete držať alebo s niečím trošku ho pripevniť ku niečomu, kvôli čomu vám to bude možno aj vadiť, ale keď už lepšie a ťažšie, tak tie novšie verzie sú lepšie, ale toto je trošičku ľahšie, lebo je malé. Ale pribalia vám i hneď pri kúpe, máte pribalené zrnitosti 300, 600 a keramickú oceľ, ktorú máte na tej prvej tyčke, ktorú som vám ukazoval, a tá tyč vám umožňuje vlastne bez toho, aby ste museli meniť nejaké tie kamene, iba len otočením, otáčaním si tam viete meniť tie zrnitosti potom, ako si vy myslíte, že tá zrnitosť je pre vás fajn a ukončená, tak si tam už len otočíte tú zrnitosť na jemnejšiu a ukončujete si svoje ostrenie. Ale podľa môjho názoru sú tam trošku vysoké zrnitosti na to, že by ten nôž bol dobre naostrený, a si myslím, že zrnitosť 600 ešte stále vám nestačí na to, aby ten nôž bol ostrý, preto by som išiel trošku na vyššie hodnoty, že keď už brúsite nejaké tie nože, tak by som možno bral od 600 až do 1000. Pri 1000, keď už ukončíte, tak ten nôž je fakt, že akurát a bude sa vám aj páčiť aj tá rezná vlastnosť, takže si myslím, že trošku vyššie ísť s touto brúskou. Keď budete kupovať túto sadu, tak si dokúpte aj vyššie zrnitosti. Akurát ten najlepší marketingový ťah, ktorý vytvoril Worksharp, oni dali proste to, že vy si môžete kúpiť iba ich brúsne kamene a brúsne systémy kvôli tomu, lebo vlastne nikto iný nepredáva ich veci, takže vlastne budete nútení kupovať tie drahšie a jedna taká tyč stojí okolo takých 13-14 eur, keď dobre hovorím, ak nie, tak ma opravte. Ale ďalšia zase veľmi užitočná vec pre každého jedného človeka, ktorý brúsi nože, že nemusíte vyberať nož z brúsky, ale ani nemusíte otáčať celú brúsku nejak na druhú stranu nepohodlne, ale úplne vám stačí s tou rotačnou hlavicou na 365 stupňov ju otočiť nôž a umožňuje vám pekne krásne ostriť ten nôž obojstranne symetricky z každej jednej strany. Potrebujeme vedieť to, že táto ostrička už je vhodná aj pre dlhšie kuchynské nože a nie iba len pre malé. A tu ste vy sám sebe pánom pri každom jednom uhli, ktorý chcete vy vlastne brúsiť. Od 15 do 30, keď si chcete vybrať uhol, tak vlastne vy si tam viete vybrať, ktorý len chcete. To je velikánske plus. Udržiavať si svoj uhol pri tom, ako sa vám nož nabrúsil predtým, a budete si ten nož udržiavať presne pod takým uhlom, akým si vy nájdete, a označte si predtým, než budete ostriť svoj nož s fixkou, až pokiaľ ostrie nenájde úplný koniec. Princíp pri tomto brúsení je taký istý ako pri Lansky. Nôž musí byť založený do tejto brúsky úplne rovno, aby ste symetricky tie dolné dve hlavice mali zarovna, aby jedna strana nepúčila viacej na nôž takýmto štýlom, lebo potom budete brúsiť zase asymetricky. Toľko aj k tejto brúske, tak povedzte vy, ktoré sa oplatí viac, Lansky alebo Worksharp.